To, že to Robert Fico podporil, s tým nesúhlasím. A budem mu to určite tlmočiť, pretože treba vždy v politike jedno rozprávať a tak aj konať. A to, že sami vidíte v texte vojenskú podporu, pričom jasne komunikoval, že vojenskú podporu odmietame, tak to bolo pre mňa prekvapivé, ale ešte som nemal možnosť sa ho spýtať na to, prečo taký postoj zaujal, ale bolo to pre mňa dosť prekvapivé. Nič nerobí, ničomu nerozumie. Je to najneschopnejší darebák, akýkoľvek kedy mali. Ak pani ministerka Dolinková bude rozprávať o povinnom očkovaní a Drucker o tom, že mimovládky na školách nie sú problém, tak neviem, dokedy taká vláda môže vydržať. On nič nerobí, on je niemand. On je mimoň, rozumiete tomu? Ja by som mu dal takto jednu, jak mal ten mimo náuku, jeden ten okulár na čelo, už nech ide preč. Čo robí, povedzte mi. Dajte mi jeden jediný reálny výsledok, čo ten človek dosiahol. Nič, absolútne nič, 0 bodov, nič.